Najprestížnejší slovenský turnaj s dlhoročnou tradíciou, ktorý sa koná iba raz za rok. Majstrovstvá Slovenskej republiky v pokri. Turnaj s najkvalitnejším obsadením slovenských hráčov, kde šancu vyhrať má ktorýkoľvek z nich. Ale získať titul môže iba jeden. Ten najlepší. Vedel som, že to vyhrám. Je 14. marca a my sa nachádzame v bratislavských priestoroch Golden Vegas Poker Klubu. Tieto stoličky už čoskoro zaplní takmer kompletná slovenská špička, vrátane obhajcov titulu, ako aj každého, kto na mape slovenského pokru niečo znamená. Priestory sa pomaly zaplňajú, napätie stúpa. Začiatok hlavného turnaja, teda deň 1A, bol posunutý z 19. na 20. hodinu. A konečne sme sa dočkali. Floorman hlási dealerom Shuffle up and deal. Karty sú rozdané. Prvý level začína na blindoch 25-25. Začiatočný stack 30 000. V tejto chvíli už každý robí to, na čo sem prišiel. A aby sme nezabudli, naša najnovšia posila Vlaďka spovedala jednu osobnosť za druhou. Ahojte, moje meno je Vladimíra Filková a budem vás sprevádzať svetom pokru tu na Spade Poker TV. Vítam vás z Golden Vegas, kam sme sa prišli pozrieť a vám sprostredkovať nezameniteľnú atmosféru dlho očakávaného pokrového turnaja s názvom Majstrovstvá Slovenskej republiky v pokri. Vedľa mňa už stojí poker manažer Tomáš Gazdík, ahoj. Ahoj. Koľko tý event, teda majstrovstvá, sa odohrávajú práve teraz za našim chrbtom? Momentálne je to 5. ročník. V našej novotvorenej prevádzke v obchodnom centre Retro organizujeme teraz prvý ročník. A o čo hrajú títo hráči? Garantovaný prize pool na tomto turnaji je 80 000 eur. Samozrejme, víťaz si odnesie zlatý náramok a trofej. A takisto nezameniteľný pocit víťazstva a samozrejme titul. Ďakujem pekne za rozhovor a my sa teda poďme na ten main event pozrieť zblízka. Súčasne s main eventom sa hral aj high roller s buy-inom 1100 eur a garanciou 20 000. Odkiaľ si Vlaďka zobrala ako prvého na mikrofón jedného z našich najznámejších live hráčov, Daga Paloviča. Po mojej pravici už stojí známa pokerová tvár, Dag Palovič. Ahoj. Ahoj. Čo hráš dnes večer? Tak ja hrám dnes večer high roller, čiže 1100 a zajtra sa chystám hrať main event na Majstrovstvá Slovenska. Vieme, že si sa vrátil nedávno z Londýna. Ako si tam dopadol? No, keby som dopadol v Londýne dobre, tak nie som teraz v Bratislave, takže som dopadol asi tak, že som prišiel tak rýchlejšie, ale za to môžem konečne pokúsiť sa zabodovať na domácej scéne. Dobre, a s akými ambíciami ideš do Majstrovstiev Slovenska? Tak ono, človek vždy ide hrať turnaj s tým, aby ho vyhral. Nie vždy je to možné, ale určite sa pokúsim uhrať nejaký rozumný, dobrý výsledok. Tak, držíme ti palce. Po ukončení registrácie do dňa 1A sa konečný počet registrovaných hráčov zastavil na čísle 56. A medzi nimi bol aj jeden, ktorý vďaka pokru pobehal už pekný kus sveta. Vedľa mňa už stojí pokrový hráč Peco, ahoj. Čau. Na akom poslednom turnaji si bol a kde? Posledný turnaj bol World Poker Tour Mauritius v Afrike. Teraz týždeň dozadu som sa vrátil. A ako si tam skončil? Okolo 50. miesta, 24 platených, blízko. Tretí deň som vypadol. A my vieme, že si sa zúčastnil aj na main event VSOP. Ako si sa tam kvalifikoval? Cez Bivin, cez Stepy. Vykvalifikoval som to asi za 100 dolarov. To je super. A aké máš najbližšie plány, kam vybehnúť hrať? A World Poker Tour Barcelona, potom VSOP znova a Montreal. A my vieme, že v roku 2011 si skončil druhý na majstrovstvách Slovenskej republiky v pokri. Aké máš ambície tentokrát? Vyhrať. Prajeme ti veľa šťastia a ďakujeme pekne za rozhovor. Nakoľko sa deň 1A prekrýval s už spomínaným high rollerom, známe tváre z tohto turnaja nastúpili až na deň 1B. Medzi nimi nechýbali hráči ako Lukáš Benkovič alias Lukasino, Fedor Štadruker
Obhajcovia z predošlých rokov Marek Blaško či Jaroslav Januščák, minuloročný šampión, bratislavský majster Miro Lelek, už vyspovedaný Dag Palovič, český profík Jan Brandejs a okrem spomínaných aj jeden z našich najúspešnejších online hráčov v súčasnosti, Martin Mečiar, tiež známy aj ako King Roller. Vedľa mňa už stojí pokerový hráč Martin Mečiar, ktorý sa aktuálne venuje viac online pokru ako live hre. Martin, ahoj. V čom vidíš zatiaľ najväčší rozdiel ty osobne medzi online a live hrou? Takže ahoj. Tak najväčší rozdiel si myslím, že ten online je skôr o tej technike hry. A v dnešnej dome dosť o imidži, by som povedal. A ten live je viac taký, viac aj o tej rídoch vonkajších a takých veciach. A ako dlho ti trvala zatiaľ najdlhšia session? Najdlhšia session? Presne asi neviem, ale je to možné, že nejakých 17 hodín to mohlo byť určite. Kedy sa medzi tým stíhaš aj naesť? Tak sú tam 5-minútové breaky raz do hodiny, takže musím to nejako zvládnuť. A zatiaľ, aká je tvoja najväčšia výhra v online? Ešte v online to je 33 tisíc dolárov a live to je... To som ulakoval raz taký väčší turnaj a vyhral som asi 62 tisíc eur v Rige. Wow, to je úžasné, tak ti držme palce, ďakujeme pekne za rozhovor a my sa presúvame ďalej. Keďže deň 1A aj 1B sa skončil 9. levelom, do druhého hracieho dňa postúpila väčšina hráčov. 90 hráčov začne na 10 stoloch. Hráči pomaly prichádzajú, žrebujú si nový seating, dnes ich čaká dlhý hrací deň. Bude sa hrať až do okamihu, kým nespoznáme posledných 18. Strednú fázu turnaja nemôže nikto podceniť a hráči sú si toho vedomí. Každá chyba sa trestá. Prehratá ruka vás môže stáť turnajový život či sťažiť cestu k vytúženému cieľu. Naopak vyhratý pot výrazne zvýši vaše šance. No sústrediť sa nepretržite niekoľko hodín a hrať svoju áčkovú hru vyžaduje množstvo energie, disciplíny a sústredenia. Aj vďaka tomu, že turnaj má kvalitnú štruktúru a hráčske pole je skutočne silné, o zaujímavé situácie nie je núdza. Po 7 hodinách sa blížime k vytúženému cieľu. Už čoskoro spoznáme účastníkov nedeľného finálového dňa. Finálový deň začína presne o 2. popoludní. V tejto chvíli je už každé miesto vyplácané. Prvý vypadnutý si odniesie výhru 950 eur. No žiaden z hráčov, ktorí sa dostali až sem, nechce skončiť na 18. mieste. Všetci do jedného myslia na celkové víťazstvo. 20 tisíc eur, náramok a pohár. Tuhé boje o postup na posledný, teda finálový stôl, trvali takmer 3 hodiny. O 3/4 na 5 sme spoznali finalistov. Zoznámte sa. Ľuboslav Kopčák, miesto číslo 4, 316 500. No, viac menej, ja tu nemám čo stratiť. Dostal som inštrukcie, že by bolo pekné sa sem vrátiť s pohárom, aby pribudol ešte ďalší do nášho klubu. Takže budem robiť všetko preto, aby som to splnil naplno. Posledný zástupca z Košíc nakoniec pohár pre víťaza na východ neodniesol, no za 9. miesto mu patrí výhra v hodnote 2400 eur. Jiří Hájek, miesto číslo 7, 207 tisíc čipov. Takže ahoj, ja som Mirka, som z Brna. Vyhral jsem stupenku v kvalifikaci v Casino Opera. Jsem na fajnu, jsem šťastný a doufám, že bude list. Hráčovi z Brna list velmi nešiel, ale jeho výkon stačil na 8. miesto, za ktoré zinkasoval 2800 eur. Martin Pecník, miesto číslo 3 a 390 tisíc. Čaute, takže som druhýkrát na finálovom stole majstrovstiev Slovenska. Celkom sa z toho teším. Prvýkrát som bol druhý, 2 roky dozadu a chcel by som to umiestne vylepšiť. A asi za najväčších konkurentov pokladám Mira Leleka a Kolena. Môj stack není síce super, ale skúsim ho zlepšiť a dostať sa ďalej. No, Peco, tento rok si nevylepšil, ale 7. miesto a 3200 eur nie je na zahodenie. Stanislav Koleno na mieste číslo 9 si na final priniesol 471 tisíc. Čaute, tu je Stanislav Koleno alias Bušle, zdravím vás. Tak tej trofej z High Rolleru by sa patrilo pridať niečo aj z main eventu. Človek asi nemôže mať všetko. K víťazstvu v High Rolleri tentokrát v úvodzovkách iba 6. miesto a 4 tisíc eur. Ludvo Fischer sedel na mieste číslo 5 a mal 510 tisíc 500. Som rád, že sa mi podarilo prebojovať na finálový stôl a chcel by som konečne niečo vyhrať aj na Slovensku. A
určite skončiť v prvej trojke. Do top 3 to nakoniec nestačilo, ale konečné 5. miesto a finančná odmena 5600 eur sa určite dajú považovať za úspech. Blahoželáme. Erik Čajkovič, miesto číslo 8, 395 tisíc čipov. A tak dá sa povedať, že som prvé 2 dni prepil a momentálne sa nachádzam na finálnom stole a uvidíme, sa nejaký zázrak príde. Hráč s najlepším pitným režimom to napokon dotiahol o mnoho ďalej, než sám čakal. Prekvapenie turnaja Erik obsadil 4. miesto a zobral 7200 eur. Peter Ješko zasadol na miesto číslo 2 s 262 tisícmi. Na finálovom stole sa budem snažiť hrať čo najlepší poker a dúfam, že budem mať aj trochu šťastia a urobím dobrý výsledok. Práve sme vám predstavili prvého z posledných troch hráčov. A ako to s ním dopadlo, sa dozviete v rozhovore. Poznáme meno hráča, ktorý skončil na 3. mieste. Jeho meno je Peter Ješko. Ahoj. Ahoj. Čo sa stalo, že si skončil tretí? Tak točili sme tam klasický coin flip, desiatky proti SOQ, jednoducho obidvaja sme to museli dať, no a došlo to superovi, bohužiaľ. No a teraz tvoja výhra činí akú sumu peňazí? V podstate sme traja urobili split, takže je to 12 000 eur. A už máš aj plány, čo s ňou robíš? A tak plány už sú, určite pôjdem aj na nejaké ďalšie pokrové turné, niečo odložím a tak. A čo pre teba znamená obsadiť tretie miesto na majstrovstvách Slovenskej republiky v pokri? Tak určite je to úspech, lebo bolo tu veľa kvalitných hráčov a dúfam, že na budúce to bude ešte lepšie. Ivan Sebeledi, miesto číslo 6, počet čipov 755 500. Tak som rád, že som sa dostal na finálové stôl. Bolo tu dosť ťažké pole a chcel by som sa stať majstrom Slovenskej republiky pokry. Ivan sa dostal až do heads-upu a tam nakoniec skončil. Po mojej pravici už stojí Ivan Sebeledi, ktorý skončil na majstrovstvách Slovenskej republiky v pokri druhý. Aký je to pocit a čo ťa oddelilo od víťazstva? No je to vynikajúci pocit, aj keď tesne po prehranom heads-upe je to také trošku zmiešané, ale myslím si, že je to veľmi pekné umiestnenie a stalo sa asi to, že sme nastupovali do heads-upu s Mirom v pomere čipov 1-2 premiera a potreboval som nutne double. Vybral som si spot, v ktorom som mal top pár, top kicker na flope a Miro držal open. No a na river mu dorazil vyšší pár, queen a stal sa víťazom. Ďakujeme pekne za rozhovor, my ti prajeme veľa ďalších úspechov a gratulujeme ešte raz. Miro Lelek prišiel na finálový stôl na miesto číslo 1 so 704 tisícmi. Chcem sa pokúsiť o nejaké bratislavské back-to-back, keďže som vyhral tú Bratislavu, tak uvidím. Držte palce. Obávaný hráč s fantastickou formou. Miro, tvoj plán vyšiel dokonale. Gratulujeme. Vedľa mňa už sedí aktuálne úradujúci majster Slovenskej republiky v pokry Miroslav Lelek. Vieme, že si minulý rok vyhral majstrovstvo Bratislavy. Aký je to pocit vyhrať takéto dva veľké turnaje za sebou? Tak pocit je to určite príjemný. Práve sme sa aj o tom rozprávali so známymi a vlastne mám taký pocit, že som to spomínal aj predtým v rozhovore, že bolo by pekné spraviť nejaký taký back-to-back v rámci tohto retra, respektíve týchto dvoch najväčších turnajov na Slovensku, čo sa podarilo, takže som veľmi spokojný. A nastala aj niekde nejaká situácia, kedy ti hrozilo, že by si vypadol z hry? Za celé 3 dní som v podstate len raz flipoval turnajový život a bolo to s devinami versus SOQ, ktoré deviny ustali, takže tam bola taká jedna kritická situácia. Inakšie turnaj prebiehal úplne v pohode, nemal som nejaké veľmi zložité situácie. Čo sa týka organizácie, tak to bolo zvládnuté na jednotku. Organizátori sa veľmi snažili, aj keď bol malý overlay, organizátori dodržali garanciu, všetky peniaze boli vyplatené, takže organizátorom dávam za tento turnaj jednotku. Koho si považoval za svojho najväčšieho súpera? Čo sa týka najväčších súperov, našťastie na finálový stôl sa dostal len jeden, bol to Peter Ješko, ktorý skončil tretí a bol tu jeden veľmi dobrý chalan z Čech, Brandy, ale ten vypadol trocha skôr, takže to boli takí asi najobávanejší súperi, a ešte aby som nezabudol na Stana Kolena alias Bušleho. Tento hral tiež veľmi dobre a vlastne vyhral aj High Roller. Takže to boli najväčší takí súperi. A čo by si odporúčal začínajúcim hráčom pokru? Aby skúsili nejaký iný šport. A aký máš ty najväčší pokrový cieľ? Môj pokrový cieľ je asi veľmi podobný ako
všetkých ostatných hráčov, čiže je to VSOP v Amerike, skúsiť si zahrať aspoň nejaké teda side eventy a možno, že raz main event tam skúsiť uspieť. Takisto v rámci Európy chcel by som už konečne začať hrať aj EPTčka, len na to ešte musím vybudovať rol. Takže možno, keď sa podarí nejaká kvalda, tak skúsiť si zahrať tie EPTčka a skúsiť uspieť tam. Ďakujeme, gratulujeme ešte raz k víťazstvu a získaniu titulu a želáme ti veľa šťastia pri plnení ďalších pokrových snov. A všetky oči na mne, okamih je môj. Našiel som svoj meč a vediem dobrý boj. Tento chalan je šaman, tento chalan spravil z ničoho nie. Majstra Slovenskej republiky v pokri pre rok 2013 už poznáme. Titul získal Miro Lelek, ktorý sa minulý rok stal aj majstrom Bratislavy. Ak si chcete aj vy vyskúšať pravú pokrovú atmosféru naživo, príďte si 16. mája zahrať Poker Stars Bratislava Open do Golden Vegas Poker Clubu. Buy-in je 275 € a garancia 40 000. Spade Poker TV bude pri tom. Vidíme sa tam.